Thank you.
Зайди, Пане Боже, кто любит нас, не будет объедни. Постри он в нашей низкости, а прият нас на Твой, Ježišovi Kristovi, aby sme Jeho nasledovali a Teba svojim životom oslavovali. Daj nám v tom dosť vieru, pokoru a váze, aby sme nenavúdali, že sme tu hostia, len prechodne bývajúci. Máme byť pripravení na cestu do Tvojho kráľovstva tak, aby sme vedeli prekonať aj odlúčenosť a samotu v dôvere, že nám vyvedieš z neistoty a premeníš náš smutok na radosť u Teba na veky vekov. Amen. Dnešná Svätá epištola napísaná je v prvom liste apoštola Petra v 2. kapitole. Milovaní, napomínam vás ako cudzincov a hostí, aby ste sa zdržiavali čestných žiadostí, ktoré bojujú proti duši. Vaše správanie medzi pohanmi nech je vzorné, aby videli vaše dobré skutky, oslavovali Boha v deň navštívenia preto, prečo vás teraz pohovárajú ako zločincov. Poddaní buďte kvôli Pánovi každému ľudskému zriadeniu, či už kráľovi ako najvyššiemu, alebo vládárom, ktorým on posiela prestať všetkých, čo zle robia, a chváliť tých, čo dobre robia. Nebo to je vôľa Božia, aby ste dobre robia umúčali nerozumnosť nevedomých ľudí, ako slobodní, ktorým sloboda nevzáči ako zlosti, ale ako Boží všetkých si uctite, bratstvo milujte, Boha sa bojte, kráľa ctite. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
Amen.
ogni stara. Jedin mají nové hovat. A vyznání je a zapřeci je mu můžeme chávat i širší úmyslosti. To se hlásí Ježišovi ako jeho učení svojím způsobem života, svojím obradom na život, ten bude odvedený. Už tu na zemi prebíhá stredné polos posledného slova, keď sa Ježiš príde druhý krát súdu. Učeníci pritom musia počítať s tým, že pôjde aj k rozdeleniu rodina. Jeho výroky upozorňujú na rozdelenie, rozhovor s neveriacimi ľuďmi zvykne
ide v rôznych reláciách, tam, kde sa ľudia zúčastnia a uvažujú, rozprávajú sa, debatujú. Často je to záhada do čierneho. Nie je na nás, kresťanov, vidieť a ani v našej hreši sa nedá vyhodnúť, že sme Kristovi nasledovníci. Život žitý vo viere Pána Boha je iný ako život žitý bez viery v Pána Boha. Má Kristove srdci, ktoré rozhodujú náš život, naše postoje, naše rozhodnutia, naše činy, teda to, čo robíme a čo hovoríme. Kresťan žije v dôvere v Boha a poslušnosti jeho svätému slovu. Tento spôsob života prináša do seba aj ťažkosti. Počuli sme zo svätého textu reči Pána Ježiša o kríži, teda nesie aj kríž. Niekedy je to rozdelenie a vzájomné nepochopenie v rodinách pre postoj Pánovi Ježišovi Kristovi. A tu vzniká dilema. Zachovať vernosť Ježišovi, alebo sa pre pokoj v rodine vzdať nasledovania Pána Ježiša Krista. Urobiť kompromis, ako zvykneme hovoriť, čo je v dnešnej dobe aj veľmi populárne slovo, aby Boh zostal v Syrii a Otca zostala celá. Pán Ježiš hovorí svojim apoštolom, kto miluje Otca alebo Matku večne ako mňa, nie je ma hodný, nezaslúži si ma. A kto miluje Syna alebo Dceru večne ako mňa, nie je ma hodný. A kto neberie svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hodný. V tejto Ježišovej požiadavke rezonuje rozhodnosť, oddanosť, teda úplne niečo nové iné. Vymúčená je nerozhodnosť, vlažnosť, každý kompromis. Takto porozumeli aj apoštoli Pána Ježiša. Keď Peter s Jánom boli predvedení pred židovskú vernadu, teda židovský parlament, a prikázal im, aby nikdy viac nepovodili ani nepovodili,
aby sme skrze neho poznali tajomstvo Tvojej
Bože, skloň srdc svoju ľudu a veď ho na pastvi krádu a spasenia rameňom večného života. Žehnaj svoj ľud, svoju pirke, vypočuj naše modlitby a prosby, ale zvlášť sa skloň svojim biedným, nešťastným, umierajúcim, ktorí aj v tejto chvíli sa k tebe utiekajú. Vypočuj nás a požehnaj svoju dielu i na veky požehnaný náš Boh. Amen. Stíšený osobne sa modlíme. Milosť Pána a Spasiteľa.
Hola.